Jo, čaute, moje meno je Dominik Fun a dneska vás vítam u nového videa. Dneska ideme hrať Roblox. No, dneska idem hrať presne také auta a ideme si zobrať jedno takéto krpavé auto z 2009. No, sú černé, asi bielu si udáme. Alebo takto si udáme. Takúto si udáme asi, ale v bielej farbe. Počkaj, to sú peniaze. A aké potom mám zadarmo auto? Alebo asi môžem iba kúpiť toto. Počkaj, ale potom koľko mám peniazy? Jak mám zarobiť? Oh my god. Tu mám si kúpiť. No, počkať. No, už to ide. Ale fakt má testové. No, ako by som to mohol urobiť konečne? Čo mám ísť úplne dole? Lebo ja neviem, ako mám spávnuť to auto. Dobre, ale jak som... A nejako mám peniazy. No dobre, tak sa zase kúpim. A jak? Jo, mám kúpiť. Jaj, no rozumiem. No, tak no. A zatiaľ, keď sa mi to načíta, tak mi môžete dať like a subscribe. To je odber. No. 15 sekúnd. No, radi zase ideme. No. Ale že sa niečo robí kon. Ale, no tak. Ďaký to tu všetci a spávnujú. Mám auto. Musím s tým dneska ísť. No ideme, jupi. Počkaj, dobre si smera. No zobral. Prečo mi tu laglo? To laglo. No. Prečo mi to fakt hučí? Ale to sa zase musí dať aj charakter. To prečo, ale ako mám chodiť? No, zmena plánu. No, čo mám mi nepovedať? A preto toto.
To bude ešte na dlho. Bola tu, jak som. Počkaj, to jak to mama dziecko skacze. Jak to będzie? Jak kokos. No tak nie chcę bić. Jedno się trochę. Równo realnie. Ty kokos. Co zaraz mogę postawić? No wopchaj się tam, nie za mną ani jeden panacik. U mnie je hovno. Ty kokos, u mnie je hovno. U mnie chodzi hovno. Są oni hovna? Ty kokos. Oni sú reálne hovna. Koľko mám? 60. Akoby toto. Ja mám hovna. Mám reálne hovna. Ty kokos, ja mám hovno. Reálne. Prečo neskačem ďalej? Brr. Skačem. Ja to nemôže tresknúť. Dobre, ma to tresklo. Sa s tým. Výleť. Počkaj, ja neviem toto dole. Bombardino krokodílo. To môžeme robiť takto. No ja nechápem. Dobre, tretíkrát. On ma to nebaví. Tretie reálne video. Dobre, ideme si zahrať. Jak sa to volá? Rivals. No. To sú strieľačky, tak, jak neviete, tak to sú strieľačky. To ma nejaké mami to nedovolí ani deťom sa na to dívať, ale ja si to hrám. Bola načítnej sa. Prepačte, to slovo. Dobre, ja vás nechcem ísť proti nemu, ja mám iba 2. No, ja idem asi 2 z 2. Dobre, idem s nejakými typkami, ale neviem s jakými. Čo je extrémne zlé. Rivals. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
0. Bereme toto základné. Ja som z level 13, ale on majú 15 a 8. Yes, ideme hrať tuto. Ale kde je môj typek? Je tu, je on vedľa mňa. Počkaj, už sa hrá? No poď. Je, tam je. Tu je. Ty do prčí, to som ho videl. Máme jednoho. Ja prčí, ja horím. Aj môj mi scípol. Do prčíc. To nevyšlo kvôli tomu, lebo... No prečo nám to nevyšlo? Lebo on proste on scípol, on ten zabil. A mne sa to laglo ku tomu. No a proste, no bolo to zle. Rila. Berem to tam. Pim. Berem zbraň. Keby niečo, musím ísť ku nemu. Dobre, mám jednoho. Je, vyhrali sme. Je to 1-1. Hra sa do 5 vždy. Ja musím hodiť bombu. Ja tam hodím bombu. On si myslí, že ja som nubák. Čo som celkom. By som povedal, on išiel preč. Som hají. Ty kokos, oni tu idú dvaja. Do prčic. Poď. Môžeš to dať. Poď. Verím ti, poď. To je 1-1, nemôžeme prehrať. Ja nič nevidím. Musím strieľať. Tu je, tam je. Jejda. To asi prehráme, čo? To prehráme úplne 100%. Ty si dobrý. Ty kokso. Extrémne dobrý. Jeden sa odpojil, no to máš ten starší. Ja bože. Lebo sa nasral, že sme dobrí. Ja to berem tú zbraň. Počkaj, ja ho chcem tú zbraň, jak sú... Karpaty. Ja som to nevedel. Som nevedel, čo sa dialo. Ja som chcel len to zabrať, to bolo napálenie. Ja som to nevedel reálne. Dobre, berem to sem, idem tadiaľto. On teraz ide tam, on ide sem, si. Bo on sa hen tam bojuje, ale ja si chcem zabojovať. Druhá. Ja som ho videl, ty koks. To je taký nula. On furt šmikuje. Vín, yes. 4 raz. Som ho celkom nechal. Najskôr. Ja budem mať ruky. Aby to bolo férové, ja budem mať iba ruky. Takže nejako tak. Ja mám mať iba ruky. Ruky. Vyhrali sme. Počkať. Dun. Ja som tam vzadu. Som tak čumím. A počkaj, koľko som mal skillov? No, ako kedy. Ale idem ďalej. 2-2. Poďte niekto na mňa. Bo ja to nemôžem ísť, ale... Tak to nemôžeme ísť. Alebo berem to na... dobre, 2-2. Aj tak nemôžem ísť. Neviem, kto by sa na mňa napájal. No už idem, nestihol kúpiť. Ale hlavná vec je to, že vôbec mi nejako to ide. Rivals. Yes! 4, 3, 2, 1.
Jedeme! Neberiem toto. Alebo nie, poďme na toto. Ešte, ja som stýpko reálne. Ja som bol raz stýpko a to bolo hrozné. Akože. Dobre, no, takže Ja som zalákal, že ona predichla. Ona je na tom istom leveli, čo ja. Ty kokos, akože ona si... Moja stipla. Ale tak oni majú strašne dobré hento. Chápeš, tak oni 1 má 2. On je taký istý. Ja musím ísť do jednej. Ja hodím granát najskôr. Ja hodím im tam granát. Ja tam hodím granát. Do prčíc. Musíš to dať. Poď. A neprebíjaj v prčíc. Dobre, teraz idem do druhej strany. Ja idem teraz sem po tajomky. Bo on scípol. Ja to dám. Tak nedám, ale tak... Tak som je dobrý, ja mám strašne... ten jeden má 22, druhý má 2 a my neviem začít, ten plus 6 je 12. Tak akože... Ona hneď scípla reálne. Čo? Ona scípla. Tak ako som mu dal... Ona už vždycky scípla, ona je neschopná. Tak oni... Lebo ja tam idem na schvál, snažím. Ja si dám tuto. A čo mi to nejako vôbec? Ja som sa to ani nehral nikdy. Poviem pravdu. Ale dáva väčší damage. Prečo sme práve kvôli tej týpke, lebo ona sa ešte raduje. Také nervy. Chcem si niečo kúpiť. Čo som tak vlastne štíko? Nehovor mi to. Joj. Ja sa nechcem. No, už radšej. Už stop. No, ja neviem prečo, ale ideme radšej tú hru. To je zaujímavé však. Jejda. Toto ma zaujíma reálne. Či to bude také reálne? Podľa mňa to vôbec nebude, ale že vôbec nebude reálne. Jejda. Ideme asi sem, nie? Dáme si toto. Ne. Bože, čo dávam? Bože, čo to mám vyklikať? Ale počkaj. Ja si asi dám toto. No. Beriem toto. Tak môžem dať toto. Ideme na... Ešte musíme čakať loading. Dobre. No, sme tu. Ideme si zobrať auto. Berem si asi... Tak by som zobral. Toto napríklad. Ty brďo, to je dobrá. Skočím do neho. Ukáž. Šmikuje. No. Nie moc, ale dobré. Tak sme šmikovať s tými autami. Pozor, a ideme. Ideme jazdiť. Prčiť som to zlo, musím sa ísť Ty kakazor. Musíme ako... Bože. Ty ma ísť dobre, poď. Idem. Spadol z mapy. Spadol z mapy. Dobre, zmena plánu, beriem si na auto. Toto. Myslím, že to je z 2015. Ukáž. A toto by šlo. Ty kokos, sa mi aj páči. Pekne ide.
Ale my to musíme dohrať. Bo mne to ukazuje, že kedy mám zatáčať. Preto sa to snažím dodržať. Plyn, brzda. Som vtedy vypadol z tej mapy. Musím dať brzdu a teraz plyn. Teraz to zatočím. Teraz idem sem. Teraz zatočím sem. Ideme rovno. Sa prevalil. Otoč sa. Som jednička. Do proti ma predbehlo auto. Yes! Nie, ja som narazil. Ty kokos. Som robil dobrý šmík, ale sa mi to úplne nevydarilo. Idem rovno, poď. To prčic. Poď, zatáčaj. Ona mi to zdá vždycky strašne neskoro. Teda. No, poď. To prčic nenaražaj mi. Také zle. Poď. To je dobré, ale toto auto je dobré dosť. Ponekam, balebu. Pošlite mi ešte. Nič, ale poprosím za like a odber. No to som už hovoril, ale som rád za, lebo možno, že urobím to, bože, jak sa to volá, urobím toto, jak to bude 10 000 odberateľov na tomto kanáli, tak bože, čo som to chcel, tak urobím súťaž o moju kolobežku, ale podpísanú. Takže kto chce, tak dajte tam tie odbery a viete čo. No. To mi nevyšlo plne. Poď. Brzdí. A nemusel až tak brzdiť. Idem, Mateo. Jupi. Jajtek jazdí, no, tak to jazdí pravík. No, poď. A teraz otočka. Pim. Akože mne to je celkom dobre. Už budem v cieli. Asi. A jak by ste chceli, tak jak to bude 100 odberateľov, odberateľov na tomto kanáli, no tak ho robím. Musíš ho predbehnúť. A nepredbehneš. Yes! Ty kokos, ale to bolo tesno skoro. A tak jak to bude 100 odberateľov, tak ho robím na počítači. To budeme hrať parkour, čo ja neviem skoro vôbec na počítači. Takže tak.
A zase môžeme ísť. On má to isté auto, či ja? Počkaj, ja si musím dať asi... Si myslím, že pôjdem nazad zase. Ale len to som pekne predbehol, lebo ja som proste, on narazil, ja som keby, neviem, už to nepamätám, ale ja sa nepamätám. Ježiš, ja viem do typka. Ako už nemôžem zraziť. To blbé. To je dobré. Ty kokos. Dobre, ideme si dať asi nejaké... Pôjdem úplne dole. Ale bereme si toto. To nemôžem. Toto. Ja... A kde ho mám? Ja ho mám. Nie, vystup si. Dominik, vystup si. Ja si mi nechcem ísť za reálny rasist charakter. Mohli vstúpiť konečne. To si až 42, jej. Ja môžem do field. No. Ja sa zoberiem. Ja by som si zoberal napríklad toto. Layouts. Let's go. Díko, no tak asi s týmto mi to najlepšie nepovedal. Vieš čo? Alebo nie, zoberám si toto auto, čo som mal. Ešte skúsim to za 3 sekúndy. Skúsim to za 2 sekundy, lebo skoro to bolo 5. Nie, ja som zaporal. Lebo len tomu úplne skryzlo tú cestu. Najviac len to, lebo ja som si myslel, že ja pôjdem nejako od začiatku. Asi som trošku zlepšiť. Videl, lepšiu už som zase mal teraz. Ja mám trošku, už som sa 2-krát neboral, ale keď 2 to malo krát, čím ďalej, tak tým menej krát. Keby to mám nejaký boost. Vlastne sa on tak šuchnul to auto. Musíme toho Tam sú ďalšie auta. Jejda. Trho, ja trhnem. No poď. Môžem skúsiť. Na mňa sa napil kamarát. Ja idem toto. Poď. Lebo teraz to nevidím zazadu, čo je lepšie. Mňa aspoň vidím lepšie z toho predku. Ty koky. Ne, ja som gebol. No poď. 1000 kilometrov. Poď, moje auto je vybuchnuté. Ej, koky. Ty kokne, to tak prevratilo. Idem. Totoli. Každú chvíľku to bude pol hodina, čo? Natáčam, jej. Dun, sahur. Bombardina, kakariri. Gebol. Jejda. Idem bomby. Ja som jednička, vidíte? Ja som jednotka. Chcem to dať a potom asi toto dokončím a asi bude koniec videa. Takže nejako tak. Toto už sme pri konci.
Už to bude koniec, yes. No, nie, yes. Ja som chcem ešte natáčať, ale už si chcem aj ja zahrať chvíľku sám. Navyše je to 4. hra, takže to blbé. Bombardino ráka, pekne. To pekne ma predbehol niekto. Podľa mňa to je ten môj kamarát, len teraz neviem. Narazil do kameňa. A ja neviem prečo, ale vždycky, keď máte Robuxy, radšej si kúpte skin a nekupujte si žiadne blbosti, lebo tie blbosti môžete na jednu hru, nie na všetky. Takže poradím vám, kúpte si najskôr skin a nechajte si ostatné. Takže nejako tak. Iba kebyže fakt musíte sa od niečo stavili, tak hej, nepoviem, ale vždycky si nechávajte. Poradím vám. Jak nechcete. A už sme stieli. Yes! Je to o trošku menej, ale dobre, takže asi čus.